Čo mám ešte na záver povedať, bratia a sestry? Viete, ja nepokladám funkciu primátora za robotu, kde by som mal zarábať. Ja svoj plat venujem dôchodcom, aby mali treba denne tlať zadarmo, dennú tlať zadarmo, aby dostali v svojom klube kávu, respektíve čaj zadarmo. Na toto venujem svoj plat. Ja nie som chudobný človek a nepotrebujem zarábať ako primátor. Ja si predstavujem pôsobenie, svoje ďalšie pôsobenie, pokiaľ dostanem tú dôveru na poste primátora ako svoje poslanie. Poslanie pre mesto Žilina, lebo my sme Žilinčania, my máme svoju Žilinu radi a to nehovoríme kvôli tomu, že sa chceme niekomu páčiť. Proste je to tak.